Čaute kamoši, vítajte pri ďalšom videu. Dnes sa nachádzame v krásnom lese v Bielých Karpatoch. Ideme pozrieť kláštor Katarínka, ideme tuto Janke ukázať, ako je jej vysnené miesto. Teraz sme tu stretli mladého pána, ktorý sa tu narodil. Ideme tu už tak neskôr, nikto tu hádam nebude, že poďte si s nami užiť čaro Katarínky a lesov v okolí.